Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa, kde si budeme hovoriť fakty o najdlhších tuneloch na Slovensku hneď po Čremošnianskom, Bujanovskom, Jablonovskom, Bralskom a tunelom Miroslava Rastislava Štefánika. O týchto tuneloch som robil aj samostatné videá, takže odkaz vám hodím do popisku a ja už nejdem zdržovať a môžeme ísť na to. Takže prvý a zároveň najdlhší tunel v tomto videu sa volá Milochov. Bol postavený v roku 2017 až 2021. Meria 1861 metrov a je to najnovší železničný tunel na Slovensku. Nemá žiadnu vetriacu šachtu ako tie tunely v predošlom videu. Nachádza sa na trati Bratislava hlavná stanica Žilina a to je asi všetko, čo by som vám o ňom vedel povedať. Takže sa rovno môžeme presunúť na ďalší tunel. A ten je tunel Turecký vrch. Staval sa v rokoch 2010 až 2013, meria 1775 metrov a nachádza sa pri Novom Meste nad Váhom. Tak ako tunel Milochov, tak ani tento tunel nemá vetraciu šachtu. Taktiež sa nachádza na trati Bratislava hlavná stanica Žilina. A to je asi všetko, čo by som vám o ňom mohol povedať. A teda rovno sa môžeme presunúť na ďalší tunel. A to je tunel Grehelský 1, bol postavený v rokoch 1938, čo je za dosť krátky čas oproti týmto tunelom, ktoré sa stavali kľudne 4-3 roky. Je dlhý 1300 metrov a nachádza sa na trati s najviac tunelmi na Slovensku. Tak ako všetky tunely v tomto videu, nemá vetraciu šachtu a nachádza sa na trati Zvolen-Vrútky. A to je asi všetko, čo by som vám o ňom mohol povedať. A teda rovno sa môžeme presunúť na ďalší tunel. A to je tunel Telgársky alias Kornela Stodolu sa staval v rokoch 1931 až 1933 a je dlhý 1239,4 metra. A nachádza sa na tzv. Telgárskej slučke, kde je prevýšenie 31 metrov a 2 kilometroch. Ako každý tunel v tomto videu nemá vetraciu šachtu, nachádza sa na trati Červená Skala Margecany a toto už bude asi všetko, čo vám o ňom viem povedať, takže rovno môžeme ísť na ďalší tunel a to je tunel Banskoštiavnický alias Kolpašský sa staval v rokoch 1943 až 1949, meria 1194,5 metra a staval sa počas druhej svetovej vojny. Taktiež ako všetky tunely v tomto videu nemá vetraciu šachtu, nachádza sa na trati Hronská Dubrava Banská Štiavnica a to je asi všetko, čo by som vám o ňom mohol povedať, takže rovno sa môžeme presunúť na ďalší tunel. A to je tunel Japenský 1 sa staval v rokoch 1937 až 1939 a meria 1133 metrov a nachádza sa na tzv. Harvaneckej slučke. Tak ako všetky tunely v tomto videu, ani tento nemá vetraciu šachtu. Nachádza sa na trati Zvolen-Vrútky a to je asi všetko, čo by som vám o ňom vedel povedať, takže rovno sa môžeme presunúť na ďalší tunel. A to je tunel Diel, staval sa v rokoch 2016 až 2020, meria 1082 metrov a nachádza sa pri vodnej nádrži Nosice. Tak ako všetky tunely v tomto videu, ani tento tunel nemá žiadnu vetraciu šachtu. Nachádza sa na trati Bratislava hlavná stanica Žilina a toto je asi všetko, čo by som vám vedel povedať, takže môžeme ísť rovno na ďalší tunel. A to je tunel Jablonický, sa staval v rokoch 1897 až 1898, meria 900 metrov a má neuveriteľných 128 rokov. Tak ako všetky tunely v tomto videu, ani tento nemá vetraciu šachtu a nachádza sa na trati Kúty Trnava. A to je asi všetko, čo by som vám o ňom vedel povedať, takže rovno sa môžeme vrhnúť na ďalší tunel. A to je tunel Polkanovský 1, sa staval v roku 1938, meria 900 metrov a nachádza sa na tzv. Uľanskej otočke. Tak ako všetky tunely v tomto videu, ani tento nemá vetraciu šachtu, nachádza sa na trati Zvolen-Vrútky a to je asi všetko, čo by som vám o ňom vedel povedať, takže rovno môžeme ísť na ďalší a posledný tunel a to je tunel Besnícky, sa staval v roku 1934, meria 848,5 metra a je to najvyššie položený železničný tunel normálneho rozchodu na Slovensku. Tak ako všetky tunely v tomto videu, ani tento tunel nemá žiadnu vetraciu šachtu. Nachádza sa na trati Červená Skala Margecany a to je asi všetko, čo by som vám o ňom mohol povedať. Takže ja môžem končiť video a zatiaľ čaute!